Na súde je bomba. V uplynulých týždňoch sa s podobnými volaniami akoby roztrhlo vrece. Evakuovaný musel byť aj súd v Galante. Polícii sa nakoniec podarilo vypátrať dvojicu, ktorá aj takýmto spôsobom mala údajne šíriť poplašnú správu. 2. apríla oznámil neznámy hlas na tiesňovú linku 112, že na okresnom súde v Trnave je bomba. K budove okamžite vyrazili hasiči a polícia, ktorá prehľadala a evakuovala priestory. Bomba sa samozrejme nenašla. Muži zákona ale začali pátrať po oznamovateľovi. Stopy ich nakoniec zaviedli do ubytovne v obci Chtelnica. V pondelok tu kukláči vykonali domovú prehliadku, pri ktorej bol zadržaný jeden muž a zaistený bol lístok s pokynmi na nahlásenie bomby. Následne polícia zadržala aj ženu, ktorá ho na skutok mala naviesť. Motívom konania bolo odročenie trestnej veci jej druhá. Vyšetrovateľ nakoniec obvinil z prečinu šírenia poplašnej správy 31-ročného Romana z Trnavy a 35-ročnú Simonu z Banky. Obvineným hrozí odňatie slobody na 1 až 5 rokov.